V úvode sezóny Slováci na medzinárodných podujatiach neoslnili, za to doma sa v zahraničnej konkurencii predstavili výborne. Vítajte pri sledovaní prvého kanoistického magazínu v tejto sezóne, v ktorom sa budeme venovať svetovým pohárom a mládežníckemu podujatiu na zemníku Medzinárodná regata. Úvod sezóny tradične patril svetovým pohárom. Prvý sa konal v Meke svetovej rýchlostnej kanoistiky v maďarskom Szegede. V A-finále sa predstavila jediná slovenská loď C2 s Eduardom Stríčkom a Petrom Kizekom, ktorí skončili na 9. mieste na 1000-metrovej trati. Táto posádka bola jediná slovenská, ktorá sa v A-finále predstavila na oboch svetových pohároch. Druhý sa konal v Poznani. V Poľsku dopadlovali Striček s Kizekom na 7. pozícii. Po tom, čo Matej Rusnak ukončil športovú kariéru, sú títo dvaja našimi najlepšími aj v singlových disciplínach. Nechcem zase prechváliť ich výkony, ale určite je pekné, že boli schopní dostať sa do finálových jazd. Sú to mladí pretekári, konkrétne Kizek, Peter a Stríček Eduard. A verím, že majú potenciál stále sa zlepšovať. A uvidíme, ako to dopadne v druhej polovici sezóny, kedy ich čakajú tie naozajstné vrcholy a tým sú majstrovstvá sveta v Duisburgu. Takže ja im držím palce, verím, že chuť ich neprejde a keď nie v tomto roku, určite v budúcom verím, že sa presadia naozaj na tej najvyššej úrovni, ako sú seniorské majstrovstvá sveta. My sme si povedali, že budeme jazdiť tú C2, nakoľko Vajco bol vždycky ten singlista. Ale vždycky sme ho chceli poraziť aj v singlových disciplínach a keď sa nám to úplne nedarilo, či iba na takých neolympijských disciplínach sme ho vedeli poraziť, tak sme sa rozhodli, že budeme určite jazdiť C2 a aj čo sa týka U23 aj seniorských pretekov, a kde sa teda pokúšame stále napredovať, čo sa nám darí. Z roka na rok je to určite rýchlejšie, ale aj od preteku k preteku je to rýchlejšie, čiže je to super. A do Segedu sme vôbec ani sme s tými, že asi, že finále nevíde, ale že pokúsime sa o všetko. Zatiaľ sa nám darí finále iba na tej neolympijskej disciplíne, ale sú to super boje a určite tu na Slovensku si nemáme takú možnosť zapretekať, čiže každý pretek nás posúva medzinárodný ďalej, keďže tam to je úplne o niečom inom. S Peťom mi to sedí super, lebo Peťo je golem, čiže on tlačí a tú loď posúva tiež veľmi dopredu a keď on dá impuls tej lodi, tak sa rozbehneme a je to super. Mladí debilisti sa na kilometrovej trati nezlepšili iba výsledkovo, ale aj výkonnostne. Kým v Szegede stratili na víťazov 17 sekúnd, v Poznaní 10. Zatiaľ Taliani na líderskej pozícii, Číňania na druhej a Poliaci na tretej. Prvých 250 metrov, Taliansko, Čína, Poľsko, to sme povedali, a druhá talianska loď je na 4. pozícii. Novácky a Vitkovský, to sú poľskí favoriti na pódium, ale vidíme, že o to druhé miesto aktuálne zvádzajú súboj až 4 lode na líderskej pozícii a jasne talianská loď. Kazachovia sa ešte tiež chcú prebojovať dopredu. Videli sme ich, dráhe číslo 6.
Ukrajinci sú zatiaľ vzadu spoločne s Nemcami. No a uvidíme, ako to bude vyzerať v polovici trate. Taliani sú jasne na prvej pozícii, potom nie sú až také veľké rozdiely. Dve poľské lode za nimi. Následne na 4. pozícii čínska loďa. Slováci tam zvádzajú súboj s Nemcami a Ukrajincami, takže Peťo a Edo, poďte. Samozrejme z tohto záberu to nie je vidieť, kde sa nachádzajú, ale ináč veľmi dobre ide teraz poľská loď na 8. Sieradzana Klos. Vidíme ich tu, sú na 2. respektíve 3. pozícii aj s ďalšími Poliakmi. Škoda, že už teda grafika nám teraz nedovoluje v ľavej spodnej časti obrazovky vidieť aj našich, že či sú alebo nie sú nejako výrazne ďaleko, ale Slováci v polovici trate vôbec neboli ďaleko od zvyšku štartového pola, čo je samozrejme pozitívne pre nás. Takže Taliani, Dracula Santini sú 100 metrov pred cieľom, o loď pred čínskymi prenasledovateľmi a zrejme túto neolimpijskú trať na C2 1000 metrov ovládnu, ak sa teda nič vážne nestane. Je to tak, máme už len posledné metre pred cieľom, takže Taliani sú prvý, systém štart-cieľ, vynikajúci finish pre Číňanov a tretia je nakoniec tá silnejšia, aspoň papierovo silnejšia poľská loď. Tak naši nakoniec 7. Vynikajúco. Eduard Stríček a Peter Kizek. Fantázia, nemeckú a ukrajinskú loď zdolali. Vynikajúci finish. Nakoľko nie sú iné C2, čo môžu na Slovensku jazdiť proti nám, tak využívame chlapcov kajakárov, U23-károv, čo jazdia proti nám. Napríklad v Sabaudii sme tak jazdili proti sebe tréningy, aj tuto jazdíme, čiže aj to nás veľmi posúva dopredu, lebo dôležité je mať aj sparingov dobrých, ale keď sa naháňame na tom tréningu, je to lepšie, ako keby sme mali sami proti sebe. Že nás to viac vie vyhecovať ten tréning, keď ja si poviem sám, keď ideme sami, že nevládzem, tak si myslím, že to je moje pomyslené maximum a pritom je úplne niekde inde, keď ide proti nám niekto iný. To je naše tajomstvo úspechu. Vo vlajkovej lodi K4 potešila najmä účasť Čabu Zalku, ktorý v januári podstúpil operáciu ramena. V kvalifikačných pretekoch skončil 3. Na kvalifikácii som si, chvála Bohu, potvrdil miesto v lodi. Po tej operácii to bolo dosť ťažké a trošku som mal obavy, že jak sa viem dať dokopy, ale podarilo sa to. Cítim sa lepšie, jak po prvom kvalifikácii a si myslím, že moja výkonnosť len stúpa po tej operácii, takže pre mňa to je, si myslím, že idem dobre a nebude s výkonnosťou, si myslím, žiadny problém. Po úvodnom sklamaní, keď sa K4 na 500-metrovej trati neprebojovala v Segede do A-finále, v Poznaní finišovala 6. S tým výsledkom 10. miestom nie sme samozrejme spokojní, očakávali sme aspoň teda tú A-finálovú účasť. Chceli sme sa dostať do Ačka, bol to náš cieľ, ani sme v podstate nerátali s tým, že sa nedostaneme. Takže nás to mierne zaskočilo, dostali sme takú facku a vidíme, že tá K4, ten predolympijský rok je nabitý veľmi. Tie lode začali ukrutne tú sezónu, takže ja len dúfam, že budeme tvrdo robiť a presne s tým záverom, jak minulý rok, ich docvakneme a budeme vedieť s nimi superiť. Je mi veľmi ľúto, že v tom Segede nám nevyšlo to A-finále, že nám tam dali špičku Číňania, lebo to finále B sa nám išlo lepšie ako to semifinále, takže škoda, že sme neboli v tom Ačku, lebo by som bol zvedavý, že kebyže to zložíme tak, jak v B-finále, ako by sme dopadli. Ale tak samozrejme, my sme nemali ešte top formu na tieto dva svetové poháre, boli sme to vyskúšať. Bohužiaľ sme boli v B-finále, ale to sme aspoň vedeli vyhrať, takže to bola taká malá náplasť. A potom to Poľsko už bolo niečo lepšie. Nebolo to ideálne, budeme to mať ťažké a hľadáme všade nejakú cestu, že jak tie sekundy stiahneme, alebo tie stotiny, desatiny. V podstate to zodpovedá ten výkon tomu, koľko sme natrénovali a bola to veľmi dobrá previerka. Ja som rád, že my sme stále plus minus do tej sekundy od medaile, takže je to dobré a
akurát je cítiť teda tá preolympijská príprava a tie posádky sa zmobilizovali a chcú vyjazdiť čo najviac miest v K4, ako je to pochopiteľné. Tak je to tento rok nabité, naozaj nikto to nepodcenil, každý sa pripravuje na tú kvalifikáciu na olympiádu, takže je to také, ako sa dalo čakať, akurát nás prekvapila tá rýchlosť všetkých, ale myslím si, že stále nie sme niekde v úzadí, stále to môžeme dať, keď sa budeme pripravovať aj naďalej. Nedostali sme nejako extrémne veľa, že je to úplne v kýbli, takže myslím si, že máme ešte čo ukázať. Szeged bola asi tá najtvrdšia konkurencia, aká mohla byť na takýchto podujatiach. Boli tam v podstate všetky krajiny, ktoré teda sú najsilnejšie a posádky boli teda dublované, boli tam vždycky z každej krajiny po 2 posádky. Takže myslím si, že to bolo asi takéto najtvrdšie, čo nás mohlo stretnúť tento rok. Veľa krajín som videl, že tam mali kvalifikačné preteky interné, takže tie krajiny boli absolútne výborne pripravené. Z môjho pohľadu asi aj možno trošku to až moc potlačili. Uvidíme, jak sa im podarí to udržať počas sezóny. Naši elitní kajakári sa v Poznani mohli porovnať s najlepšími. Príkladom bolo výrazné priblíženie sa k víťazom zo Segedu Litovčanom. Ten svetový pohár v Poznani bol trošku vyrovnanejší z našej strany, aj tie jazdy. 6. miesto vo finále. Od Litovcov sme boli pár stotín, ktorí boli víťazi zo Segedu. Tam by som iba poukázal na to, že to je tá realita tejto disciplíny. Veľmi je to vyrovnané, sú tam veľmi tesné dojazdy a aj trošku možno to naznačuje, že tie krajiny boli veľmi dobre pripravené na ten prvý svetový pohár. O 2 týždne sa im to už nepodarilo zopakovať. Takže vidím v tom trošku také až moc tlačenie tých krajín na tú výkonnosť tých pretekárov a potom nie vždycky sa im to podarí zopakovať. Takže v tomto vidím ja takú rezervu a myslím si, že ten čas, kedy bude treba preukázať tú výkonnosť, je ešte ďaleko a ešte príde. Z môjho pohľadu je to výsledkovo neúplne ideálne, ale cítim to a vnímam to aj teda spolu s týmom, že my máme ten priestor na zlepšenie a budeme útočiť zozadu, možno, že to bude trošku výhoda pre nás, tie ostatné týmy to budú musieť udržať. Tých tímov je tam viac, ktoré sú vyrovnanejšie a veľmi dobre sa pripravili a budú konkurovať, ale tak toto je tá disciplína K4, je to v podstate len 10 lodí na majstrovstvách sveta, ktoré sa nominujú na olympiádu, takže je to pochopiteľné. Asi sa musíme určite zladiť aj v tej lodi, zjazdiť to viacej. Fyzické sily si každý musí zlepšiť, aby sme v tom závere vedeli udrieť tak ako ostatní a nie, že ideme s nimi a potom nám tam odídu, takže určite sa výkonnostne singlov musíme všetci zlepšiť, aby sme to vedeli potom vložiť aj do tej štyrky. Z jazdcová sme aj tak nevedeli o nič viac, lebo tu bolo zlé počasie, kto vie, že vtedy by to bolo aké, keby sme mali ešte zo pár viacerých tréningov pred svetovým pohárom, ale počasie nám to nedovolilo. A budeme sa snažiť už čím viac to zlepšovať. Ja som dosť často v Bratislave, že zjazdujeme tú K4, takže dúfam, že to bude stále lepšie a lepšie. Tak pozitíva, že sa cítime dobre v lodi a myslím si, že aj nám to pláva dobre, akurát musíme viacej dotrénovať svoju výkonnosť, aby sme vedeli to tempo silné držať v strede a ešte aj sa posunúť do záveru, ako sme to zvykli minulé roky. Takže to bolo aj to negatívum. Samuel Baláš, Denis Mišák, Csaba Zalka a Adam Botek dobre vedia, že predolympijská sezóna je dôležitá najmä na jej vrchole, na augustových majstrovstvách sveta v Duisburgu. My sa budeme snažiť chalanov načasovať tú formu tak, aby to dopadlo v tom Duisburgu v auguste a teraz v podstate to bolo len kontrolný pretek, aby sme vedeli, že kde sme a budeme sa pripravovať ďalej. Neviem si predstaviť, že keby sme teraz ešte menej trénovali, ako minulý rok alebo na tej istej úrovni, tak asi by sme nemali šancu na tom svete úprimne, ale tým, že naozaj sa každý týždeň stretneme a jazdíme to, tak si myslím, že je to veľké pozitívum a určite nás to posunie ďalej. Napríklad s Ukrajincami veľmi máme čo robiť, lebo oni sú nad nami dosť. Ten rozdiel je fakt veľký, takže budeme musieť makať a niečo vymyslieť.
Austrália takisto v Segede, neviem, či vôbec bola v Ačku, nebola, teraz mala medailu, Litvanci vyhrali, teraz boli 5. Takže strieda sa to a ja len sa sústredím na nás, aby sme fakt trénovali ešte tvrdšie ako doteraz, lebo máme tie rezervy a ja len dúfam, že sa to vymení potom na tom svete a my budeme vpredu a necháme za sebou ostatných. Vidím v tej našej posadke ešte takú malú rezervu v tej zohranosti a v nejakom takom v tom nájdeniu toho správneho rytmu pre tú štvorku, aby to išlo rýchlo a aby to bolo efektívne, dynamické. Ja si myslím, že niekde na podceste sme sa dostali aj teda nejakými tréningami, ktoré už sme absolvovali po svetovom pohári. A ja vidím ten progres, ja si myslím, že tí chlapci to určite majú v rukách. Si myslím aj ja, že ten štart už vieme celkom dobre oproti minulým rokom, ale ten stred a koniec trošku musíme nejak dotrénovať, aby to bolo také ladnejšie celé a udržať to na konci a ešte sa pohnúť v závere, lebo tam sa všetko rozhodne a vieme, že to proste môže zavážiť na tých majstrovstvách sveta, čo budú v Duisburgu. Takže to môže rozhodnúť o olympijskú miestenku alebo nie. Takže ten záver určite treba dotrénovať. Troška nám dala zrkadlo tá medzinárodná konkurencia, že máme predolympijskú sezónu a budú sa vyjazdovať miestenky na olympiádu na majstrovstvách sveta v Duisburgu v auguste. A už začiatkom v podstate sezóny, máj, jún, bolo vidno, že všetky krajiny sa maximálne pripravili na túto skutočnosť a to štartové pole sa neuveriteľne vyrovnalo a hlavne v disciplíne K4 máme tam ďalších 10 konkurenčných lodí a chalani to mali naozaj ťažké, takže hociaké zaváhanie, hociaký zdravotný problém alebo nejaká nezhoda v posadke sa okamžite odrazila na umiestnenie. Ambíciu vybojovať si olympijskú miestenku má aj kanoistka roka Bianka Šidová. V nabitej konkurencii v Segede sa v K4 aj v K2 umiestnila na konci druhej desiatky. To ešte bola rieka na háčiku, ale po tých jazdách tréneri to zhodnotili a rozhodli tak, že to pomeníme a takto sa každá cítime oveľa istejšie na tých miestach, čo sme teraz. V Poznani sedela v K2 s Katarínou Pečukovou a už to bolo lepšie. S oboma loďami si vyjazdila A-finále. Veľmi to potešilo, lebo konečne sa nám to podarilo po Segede, kde to nebolo až také podarené, tak teraz sme sa cítili oveľa lepšie. A hlavne to, že nie, že sme mali Ačko, ale hlavne, že sme mali z toho lepší pocit, že už to bolo tak citeľné, že to ide. Tieto sveťaky sme hlavne sústredovali na to, aby sme skúšali, takže som vyskúšala aj debla, aj v Segede a potom Poznani inak a potom aj K4 sme potom aj inak zložili na Poznaň. A ešte sa tam tak hľadáme, takže podľa mňa sme to oveľa viac našli teraz v Poznani ako v Segede. Katka tam má takú dobrú dynamiku a ja som sa predtým vzadu strácala a teraz som vlastne na trojke, kde sa cítim oveľa istejšie. Naša najlepšia kajakárka sa zúčastnila pretekov svetového pohára už v lani, vekom ešte ako juniorka. Určite oveľa ťažšie ako minulý rok a bolo to cítiť, že je to fakt nabité, ako je ten predolympijský rok a každá krajina sa snaží čo najlepšie zložiť hlavne tie posádky, takže bolo to veľmi silné. Juniorská majsterka sveta v singli vidí v štvorkajaku väčšiu šancu na úspech. Budeme sa snažiť obidvoch, lebo veľmi dobre sa cítim aj na deblovke, takže ale štyrák je priorita, ale ak sa podarí debla, tak to bude len veľké plus. Je to ešte stále taká mladá štyrka, takže máme veľa priestoru, kde sa zlepšovať, ale beriem to pozitívne, že na to, že ako sme mladé, tak sa snažíme a podľa mňa takto čím ďalej, tak tým lepšie to bude. Najväčším a najvýznamnejším podujatím v kalendári domácich pretekov aktuálnej sezóny bola medzinárodná regata. Na zemníku nechýbali najlepší kajakári a kanoisti kategórie juniorov a pretekárov do 23 rokov. O medaily bojovalo viac ako 350 rýchlostných kanoistov. Podarené podujatie je už teda 35. ročník. Medzinárodne je to regata, ktorej sa zúčastňuje veľmi veľa krajín. Tohto roku 17 a vždy je to tak okolo 20 do 20 krajín. Veľmi kvalitné reprezentácie jednotlivých krajín sa aj zúčastňujú, takže je to veľmi pozitívne pre našich pretekárov, že sa vedia porovnať vlastne, že ako sú na tom oproti svetu a potom podľa toho aj naši tréneri môžu postupovať. Vyšlo nám počasie, čo je dôležité a myslím, že ohlas bol veľmi pozitívny.
Je tu množstvo pretekárov a vytvárajú sa teda preto, aby postúpili do toho finále aj rozjazdy, takže ide tu viacej kôl, takže je to naozaj úplne taká napodobnenina medzinárodných kvalitných pretekov, takže tá regata má cvenk. Veľká radosť zavládla aj v našej výprave, ktorá sa tešila zo 42 medailí. Z nich bolo 12 zlatých, 15 strieborných a ďalších 15 bronzových. Slováci navyše ovládli celkové poradie krajín a tešili sa z pohára národov. Ono to nebolo úplne také jednoznačné, že sme tam bojovali s veľmi silným nemeckým tímom aj poľským. Takže to nebolo také úplne jednoznačné, že detská naozaj museli podávať a podávali veľmi dobré výkony na vode a bol to taký dobrý pocit na ten záver, keď sa odovzdával ten pohár a najlepšiemu tímu, tak je to samozrejme taká hrdosť. Pohár národov sme vyhrali, takže klobúk dolu a ja to vidím veľmi pozitívne, že vlastne v domácom prostredí si my môžeme pozvať a naozaj tie krajiny prídu a máme veľmi dobrý trénerský tím, že tímovo veľmi dobre pracujú aj na medzinárodných podujatiach, keď som s nimi, tak naozaj to tam klape a deti cítia také dobré pozitívne zázemie aj v tom stane, kde bola tak dobrá nálada, takú starostlivosť a ja si myslím, že to ich posúva tiež v tých výsledkoch. Tohtoročná regata bola zároveň generálkou na oveľa väčšie podujatie majstrovstva Európy juniorov a pretekárov do 23 rokov, ktorých dejiskom bude po portugalskom Montemore na budúci rok práve bratislavský Zemník. Prišli aj delegáti z Európskej kanoistickej asociácie zhodnotiť teda, či je to možné a nám potvrdili teda, že áno, že máme právo, nárok organizovať majstrovstvá Európy budúci rok, takže bude to veľká výzva pre našu reprezentáciu v domácom prostredí bojovať o medaily majstrovstiev Európy a do 20 rokov aj juniorov. Do tých majstrovstiev Európy chceme vylepšiť cieľovú väžu, chceme zabezpečiť šírenie elektriny a internetu po areáli, takže to sú také základné kroky. Ale v podstate v konkurencii tých medzinárodných areálov trošku zaostávame tú infraštruktúru, to si musíme priznať, na to musíme popracovať. Dojem však vylepšuje čistá voda a profesionálne dráhy, ktoré nemajú všetky európske krajiny. Je veľmi kvalitná voda, je tu profesionálne štartovacie zariadenie svetových parametrov. Čo je dôležité, tak lokalitou je Slovensko veľmi dobre na tom, pretože dve letiská veľké v blízkosti diaľnice, je to v stred Európy, takže ten dosah oproti tým ostatným dráhám vo svete, teda väčšine, je to veľmi naozaj na tom veľmi dobre Zemník. A ja si myslím, že tie majstrovstvá Európy iba začínajú takú veľkú éru medzinárodných podujatí na Slovensku, pretože sa to tým delegátom veľmi páčilo tu a sa snažia nachádzať nové prostredia na takéto medzinárodné podujatia. Zemník, ja si myslím, že veľmi dobre zapadá do tohto ich programu. Už v najbližších rokoch by sme sa teda mohli dočkať aj na Slovensku veľkého seniorského podujatia v rýchlostnej kanoistike. Chcem na jeseň požiadať o prvý svetový pohár, čo by mohlo tu byť 25-26, možno seniorsky. Ja si myslím, že by sme to zvládli. Bude musieť sa nájsť nejaký súlad, lebo som optimista, verím, že dovtedy začneme aj budovať tento areál a že budeme musieť nájsť nejaký súlad medzi tou organizáciou a výstavbou tohto areálu, ale takto sa deje aj vo svete inde. Vedenie sekcie hladkých vôd si môže brať príklad od kolegov z divokej vody. Vodní slalomári majú doma vrcholné podujatia pravidelne, či už v bratislavskom Čunove, alebo v areáli vodného slalomu Ondreja Cibáka v Liptovskom Mikuláši. Ten vodný slalom naozaj v tých 90. rokoch sa vypracoval a má dva areály veľmi dobré. Aj Čuňovo a Liptovský Mikuláš a ja si veľmi dobre pamätám, že keď Čuňovo vzniklo, tak aj ten slovenský slalom veľmi urobil skok dopredu. Ja si myslím, že na jednej strane, čo sa týka tohto areálu a slovenskej kanoistiky, nám to veľmi pomôže, keď tu budeme mať zázemie, pretože stále tu tak šijeme na kolene všetko. Samozrejme pracujeme na tom, aby bolo viacej klubov, viacej tej mládeže, ale už je úžasný pohľad na preteky, ktoré sa cez víkend, také slovenské preteky, keď sa zúčastňujú. A teraz vidíte, že jak sa valia tie deti na štart, sa vyrovnajú a každých 5 minút ide z 9 a 9 a 9 a stále idú a K1, K2 a stále je program plný od rána do večera 2 dní, takže je to úžasný pohľad.
je to také povzbudenie pre tie kluby a ja si myslím, že aj perspektívu máme v tom, že nielen do kvality, ale aj do kvantity, že sa budeme rozvíjať.